Ďakujeme, že nás sledujete. Ak nechcete, aby vám unikli ďalšie nové videá, kliknite na odber. Vírusy a baktérie patria k najprimitívnejším organizmom na svete. Vírusy a baktérie sa prenášajú vzduchom, vodou alebo inými organizmami. Vírus je nebunkový organizmus, to znamená, že nemá bunkovú štruktúru, o ktorej ste sa mohli dozvedieť viac z videa Rastlinná a živočíšna bunka. Tento fakt je veľmi dôležitý, pretože na vírusové ochorenia nezaberajú antibiotika, ktoré majú za úlohu ničiť zlé baktérie, ale aj tie, ktoré nám pomáhajú. Telo vírusu je tvorené len bielkovinovým obalom, v ktorom je uložená dedičná informácia. Dokážu prežívať a množiť sa, len ak sa dostanú do tela organizmu, kde vstúpia do bunky a tam sa za pomocou genetickej informácie rozmnožia a napadnú iné bunky, ktoré následne poškodzujú. Sú to vnútorné parazity. Spôsobujú nákazlivé ochorenia rastlín, živočíchov, ale aj ľudí. Do tiel týchto organizmov sa vírusy dostanú vdýchnutím, prehltnutím alebo krvou. U človeka spôsobujú choroby ako COVID, chrípku, žltačku, zápal mozgových blán, kiahne, obrnu, osýpky či AIDS. Donedávna bola najznámejším vírusovým ochorením chrípka, ktorá sa rýchlo prenášala na ľudí a prejavovala sa bolesťou hlavy, slabosťou, bolesťami svalov a kĺbov. V súčasnej dobe je veľmi nebezpečným vírusom COVID, ktorý pochádza z podobného kmeňa ako chrípka, len je viac nebezpečnejší. K vírusovým ochoreniam rastlín patrí napríklad vírus mozaiky, ktorý sa prejavuje fľakmi na listoch žltej až hnedej farby. Existujú aj vírusy, ktoré napadajú baktérie. Takéto vírusy sa volajú bakteriofágy. Baktérie sú jednobunkové organizmy, teda telo je tvorené len jednou bunkou, ktorá vykonáva všetky životné procesy ako rozmnožovanie, pohyb, príjem potravy, vylučovanie a tak ďalej. Stavba tela baktérií je o niečo menej zložitejšia než stavba buniek. Na povrchu majú bunkovú stenu a cytoplazmatickú blanu a vo vnútri je cytoplazma. Nemajú jadro, ale dedičná informácia je voľne plávajúca v cytoplazme. Bakteriálne ochorenia, keďže baktéria je bunka, vieme liečiť antibiotikami. Lenže antibiotika nerozoznávajú, či sa jedná o dobrú alebo zlú baktériu a ničia všetky. Dobré baktérie sú aj v našom tele, najviac ich je v črevách, kde sa starajú o dôkladnejší rozklad jedla. Tým, že požierajú zvyšky jedla, vylučujú zo seba vitamíny, ktoré sú pre nás veľmi dôležité. Preto po použití antibiotík je veľmi dôležité tieto dobré baktérie obnoviť tým, že budeme brať probiotika, buď v liekovej forme, alebo v mliečnych výrobkoch. Medzi bakteriálne ochorenia patrí angína, zápal stredného ucha, zápal priedušiek, zápal pľúc, tuberkulóza, salmonelóza alebo tyfus. Baktéria a vírusy sa dajú zničiť dezinfekciou. Predchádzať vírusovým a bakteriálnym ochoreniam môžeme umývaním si rúk, stravou, ktorá je bohatá na vitamíny, piť dostatočné množstvo tekutín, hlavne tých nesladených, a veľmi dôležitý je taktiež aj pohyb na vzduchu. Tak si to zhrňme. Vírusy a baktérie sú najprimitívnejšie organizmy. Zničiť sa dajú dezinfekciou. Vírus je nebunkový organizmus, teda nemá bunku a telo je tvorené bielkovinovým obalom a dedičnou informáciou. Na tieto vírusy nezaberajú antibiotika. Vírusové ochorenia sú napríklad COVID, chrípka, zápal mozgových blán, kiahne, žltačka, osýpky a mnoho ďalších. Baktérie tvorí ich jedna bunka. Stavba tela baktérie, bunková stena, cytoplazmatická membrána, cytoplazma a voľne plávajúca genetická informácia. Tieto baktérie nemajú jadro. Na bakteriálne ochorenia zaberajú antibiotika. Medzi bakteriálne ochorenia patrí napríklad angína, zápal priedušiek, zápal stredného ucha, zápal pľúc, salmonelóza alebo tetanus. A ako predchádzať bakteriálnym a vírusovým ochoreniam? Treba dodržovať pitný režim, jesť jedlo bohaté na vitamíny, pohybovať sa na vzduchu, umývať si ruky, ale takisto umývať si ovocie a zeleninu. Dúfam, že sa vám video páčilo, dajte odber, like a komentujte. Ahojte.